I'm not a monster. Yeah, I'm not a saint either by any means. I've made bad decisions in the past, of course. We have further considered whether Wade Wilson should be sentenced to life in prison without the possibility of parole or death. Wade Wilson, narodený vo Fort Myers na Floride v roku 1987. Jeho raný život bol poznačený nestabilitou a ťažkosťami. Vyrastal v nízkopríjmovom susedstve a zažil detstvo plné zanedbávania a vystavenia kriminalite. Jeho rodičia, ktorí bojovali so závislosťou, boli často neprítomní, takže Wade a jeho súrodenci sa museli sami starať o seba. Nedostatok rodičovského vedenia a stabilného domáceho prostredia výrazne ovplyvnil Wadeov vývoj a správanie. Od mladého veku Wade vykazoval známky problémového správania. Učitelia a susedia ho často opisovali ako problémové dieťa so sklonom k výbuchom a vzdorovosti. Keď sa stal tínedžerom, Wade sa už začal angažovať v drobných trestných činoch, ako sú krádeže v obchodoch a vandalizmus. Absencia pozitívnych vzorov a všade prítomný vplyv kriminality v jeho komunite ho posunuli na nebezpečnú cestu. Keď Wade vstúpil do tínedžerského veku, jeho kriminálne aktivity sa zintenzívnili. Zapojil sa do miestneho gangu, ktorý mu poskytol pocit príslušnosti a účelu, ktorý mu doma chýbal. Pod vplyvom gangu sa Wadeove prečiny stali vážnejšími. Bol viackrát zatknutý za vlámanie, napadnutie a držanie drog. Napriek týmto stretnutiam so zákonom Wade často dostával mierne tresty, vrátane podmienečných trestov a krátkych pobytov vo väzení. Táto zhovievavosť ho len posilnila v presvedčení, že môže konať bez vážnych dôsledkov. V tomto období sa Wade tiež začal potýkať so závislosťou na drogách. Začal užívať drogy ako spôsob, ako sa vyrovnať s chaosom a bolesťou vo svojom živote. Jeho závislosť ešte viac podporovala jeho kriminálne správanie, keďže sa uchyloval ku krádežiam a iným nelegálnym aktivitám, aby podporil svoj zvyk. Priatelia a rodina si všimli, že Wadeova osobnosť sa stala čoraz viac nevyspytateľnou a násilnou, čo bol výrazný kontrast k chlapcovi, ktorého kedysi poznali. Keď dosiahol 20-ku, Wade Wilson si už získal povesť nebezpečného a nevyspytateľného jedinca. Jeho trestný register sa naďalej rozširoval o obvinenia z obchodovania s drogmi až po ozbrojené lúpeže. Napriek niekoľkým pokusom o rehabilitáciu a intervenciu Wade neprejavoval veľký záujem o zmenu svojho správania. Kombinácia jeho drogového návyku spojenia s násilnými zločinmi a hlboko zakorenenými problémami s hnevom z neho urobila tykajúcu bombu. V roku 2019 Wadeove násilné tendencie dosiahli tragický vrchol. V októbri toho roku spáchal dve brutálne vraždy, ktoré navždy zmenili život rodín jeho obetí a komunitu v Cape Coral na Floride. Prvou obeťou bola Christine Melton, ktorú našli uškrtenú v jej dome 7. októbra. Len o pár dní neskôr, 10. októbra, bola Diana Ruiz tiež nájdená uškrtená na blízkom mieste. Podobnosti v spôsobe vraždy rýchlo viedli vyšetrovateľov k presvedčeniu, že majú dočinenia so sériovým páchateľom. Vraždy Kristiny a Diany vyvolali rozsiahle pátranie po Wadeovi. Miestna polícia v spolupráci so štátnymi a federálnymi orgánmi spustila intenzívne vyšetrovanie. Wadeova kriminálna minulosť a známe spojenie z neho urobili hlavného podozrivého a netrvalo dlho, kým sa proti nemu začali hromadiť dôkazy. DNA vzorky, svedectva určitých svedkov a zábery z bezpečnostných kamier všetko ukazovalo na Wadea ako páchateľa. Wade bol zatknutý 2019 po krátkom, ale napätom konflikte s políciou. Bol obvinený z viacerých trestných činov vrátane 2 prípadov vraždy 1. stupňa. Súd, ktorý sa začal začiatkom roku 2024, zaujal celú krajinu. Prokurátora predstavila presvedčivý prípad, v ktorom podrobne opísala Wadeovú históriu, násilia a jeho účasť na vraždách.
tvrdili, že Wadeove činy boli premyslené a prejavovali úplný nedostatok lútosti. Počas celého súdu Wadeove správanie šokovalo mnohých pozorovateľov. Častokrát sa posmieval a rozprával nevhodné komentáre. Prejavoval chladnú ľahostajnosť k závažnosti svojich činov a bolesti, ktorú spôsobil. Porota, dojatá ohromujúcimi dôkazmi a Wadeovým správaním, ho 10. júna 2024 uznala vinným zo všetkých bodoch obžaloby. Odporúčila trest smrti, rozhodnutie, ktoré odrážalo ohavnosť jeho zločinov. Tento prípad ste určite videli na TikToku, lebo sa to rieši úplne všade. Všade sa rozpráva o tom, aké má tetovania, čo znamenajú a strašne veľa ľudí ho podporuje alebo s ním súciti, alebo ako to mám nazvať, že je im ľúto, že vlastne prehral ten súd. Takže určite mi napíšte do komentárov, čo si o tom myslíte vy, či vám ho je ľúto alebo nie. A ak sa vám video páčilo, určite zanechajte like a odber. Choďte sa pozrieť na môj Instagram a vidíme sa pri nejakom videu, ktoré už mám na YouTube kanále. Takže čau!